OK, takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa a dneska si s Paštekou urobíme takú challenge. Pašteka, príjmaš moju challenge, ktorá bude 90-dielna challenge v cvičení, že schudneš? Kamo, ale teraz si ma zaskočil. Berem to. Strašne chcem schudnúť. Tak ideme do toho. Teraz nám ukáže, ako vyzeráš na dne 1. Na deň 1 Púpek prvý. pupek, hej, z boku, zo zadu. Hej. A toto je docela veľké, hej, takže to musíme dať dajak dole. Takže hneď, to nevadí. Hneď začneme tým, že vyskúšame, že koľko dáš push-upov. Nie som tu, aby som sa udiel. OK, takže Dipy nedám. ideme tu na. Tápnem a takto? Nižšie riť. Tak? Tak. Takže takto? No, A ideš tak. 1 Ja sa, a hore proste. ja sa nezdvihnem hore. Ja to Musíš aspoň 1 dať. musím mať asi silnejšie ruky, lebo ja to asi neviem. No poď, 1. Jeden. Bože. Si close. Musíš jeden dať. Tak proste trošku vyššie daj, aby si to vyťahol proste nejak. Že proste nechoď úplne dole, ale tak, aby si to vyťahol. Ja dám tak moc ma nedotečia. Počkaj, skúsim raz. A ja sa nezdvihnem. Ale nechoď úplne dole, choď proste trošku vyššie, aby si sa mohol zdvihnúť. Trošku vyššie? No. Že takto. No, poď. To sa počítalo. Dobre, jeden klik dáš. A vadí ti, že budeš na zemi? Tak poď sa dole. To sú ľahké. Takto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK, takže dneska máme prvý deň, síce to je rovnaký deň, ako sme natáčali intro. Ale proste, ideme na to, ja vám ukážem niečo, čo robím ja proste doma, ale veľmi nie, lebo je špinavá podlaha. Takže tie veci, čo proste robím normálne, hej, keď nie je špinavá podlaha, to vám neukážem, ale proste tak. Ty asi neurobíš veľa toho. Čo ti môžem dať? Fúha. Jediné zem? No. Prídeš, musíš sa proste aspoň, vyskúšaj sa vyťahnuť aspoň. Skoč a do toho poď. Do toho. Vyskúšaj sa vyložiť. No, vyskúšaj. To je jak keby plot, ale ja mám malé ruky. Ale ja sa nevyťahnem, lebo ja musím stať asi na špičkách. No poď, na Ty tu robíš každý deň, hej? Na špičkách proste, keď som tu. Poď na špičkách. Ale jemu. Ako to malo vyzerať? Natiahnutá noha. Poď ku mne, poď tu. A vyskúšaj proste grabnúť ten bar a držať sa na tom. Proste ani nerob zhyb, no proste nerob, no takto. A jak dlho sa udrží? Môžem dať tak. No. Čo to môžem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sekúnd. Impresív. A ešte jedna vec tu bude. No. Ja túto challenge budem robiť s tebou. Fakt? Yes. Poď. Ja si to dám ťažšie, alebo ja neviem, mne to je príjemnejšie takto, hej, takže ja budem mať takto, on to mal také ľahšie. Bo takto je to ľahšie, takto je to ťažšie, lebo... No proste, idem, hej. Hej, iď. Zlý grip. Kamera, ahoj, kamera. Koľko sekúnd? 22. Ale ťažké to je, nejde mi tak grip. 30. Dobre, už ma to začína boliť. 42 sekúnd. To je impresív docela. Dobre, ideme na ďalšiu vec. Dobre, teraz drepy, hej. Takže, poď. To je čo robíme na telesnej? To je jedno proste, drepy. No poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ja skipujem leg day, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 27. Dievčatá idú. Jaké? Neviem,
Niekto sa bojí. I'm scared of women. No, dobre, takže moje view, ja to držím takto s rukou iba. A ideme na 3, 2, 1. Za jak dlho zabehneme jedno kolečko? Ja pôjdem zozadu tak. Zadu by som to mala rýchlo. A ja nepôjdem na speed, lebo ja chcem že akože jak rýchlo to on zabehne. Ja som tiež docela už zadýchaný a bolí ma ruka. Dobre. Pekne. Nice. Nice. OK, takže my dvaja ideme ešte jeden cvik, čo už bude jumping jacks a high knees. A potom my budeme ešte na trhoch, takže sa budeme prechádzať a Pašteka bude strácať váhu, takže ideme na to. Dobre, takže jumping jacks. OK, takže čaute ľudia, vás vítam od druhého dňa našej 90-dennej challenge. Čo si mal na raňajky? Na raňajky som mal vajco a rožok. Potom som si, jak vždy, každý človek by mal si umývať zuby. Hlavne ty, Peťo. No, to je jedno. Umyl som si zuby, išiel som hneď na brušaky, jak som si umyl zuby. Potom som išiel s obsom von. Nie si trošku viac, nechce je vidno. Trošku som si išiel zabiehať s mojim psom. A presne je tuna. Môžem ho tu zobrať? Maxo, tu poď. Maxo! Tuna, volá sa Maxo. Ale nikoho to bez tak nebude zaujímať. To je jedno. Na druhý deň som doslova schudol 1 kilo. Tak to je dobré. Čo? Jedno? Hej. Hej? Už mám 59, už nemám 60. Tak dneska budeš mať olovran, dobrý. Cipona. Dík. Máme mandariny. Takže ideme sa najesť trošku. Ja mám ešte banán, ale však to nie je... To nevadí. Jak to bude? Môžem? 3, 2, 1.
On má 20 klikov, ja mám zhruba 20 od každého, dropy som nepočítal a ideme na bar. Kameraman. Tu som. Najprv vyskúšame hold. Je. 19, 20. Tridsať. 40 sekúnd, minule si, no včera. No, 42. No poď. Ja som to včera robil. 10. 20. 30. Ale ja by som to vydržal, vieš, jak ja som sa držal? Jumping. Nudí. Ty fakt sa nudí. Irolo. Hej no, Clash Royale Sound. A skoč. A skoč. No skoč. Čo sa bojíš? Aha, typek ručkuje. Jak si trafol ruky. Alebo na dajaký taký deň budem už tie pull-upy vedieť. Z tebu ešte k tomu. No vidíš. Bacha, aby sa ti nestalo to, čo včera. Aj zo včera poďme skúsiť nejaké triky. Triky? Fuj. No, vidíš, zase sa ti to stalo. Si v pohode? Čo? Si v pohode? Nice. A ručku. Až na posledné. Až na posledné. Poď. Keby tu bol môj brat, tak on to hneď dá. On miluje ručkovanie. Akorát, že vôbec nechodí von. O, vidíš. Ešte je jedna ruka. Mal by si to. Nice. A ideme to, čo včera. Dobre, 3, 2, 1. Ale taký pomalý beh, nerýchly.
Takže my sa ideme prejsť na mesiu a čaute. A ty čo? Dovidenia povedz. Počkaj. Moje pocity sú fest dobré. Cítim sa viac aktívnejší. Robte to aj vy. Dajte si vždycky na raňajky. Môžete si dať vajco, rožok s maslom a s vajcom. Vidíte, dáte si tam ešte aj ľudenie, si tam môžete dať hocičo okrem čokolády. Okrem tuku. Presne tak, okrem salami šunky. Salama šunka je zdravá. No, robia sa z mesa. No však meso je zdravé, keď vidíš. Nie zdravé, ale keď... Áno, to je... Nemáš jesť prasačie. Presne tak. To bude všetko z dnešného dňa asi. My si ideme prejsť. Možno niekedy pôjdeme aj tam hore pekne na kríž. Takže čaute.